Všetko sa podarilo len vďaka tomu, že Breza navrhol nekonvenčný postup. Ale všetko to je len teória. Vykonať to, to je naozajstné majstrovstvo. A ja už sa neviem dočkať toho momentu, keď zatestuješ a my dvaja budeme operovať spolu. Potešenie je na mojej strane. Mimoriadne dobre, Mirovi páni, keď si tu takto hladíme ega. Možno by sme sa mali stretávať častejšie. Žiaľ, musím utekať k ďalšej operácii. Majte sa. Čo myslíte, ako jej je? No, vyzerá, že nie najlepšie. To viem, ale myslím jej, ako sa bude cítiť, keď jej povieme, čo sa stalo. Asi ju to dvakrát nepoteší. No. Koho by to aj potešilo, keď sa ho snažili otráviť. Yes. No veď toto. Je mi hrozne ľúto. Ale veď to aj nám. Áno. Naozaj? To ako myslíš? No, že či je vám naozaj jej ľúto, alebo si vy dvaja opäť myslíte, že... Počkaj, ako si to povedal? Že čakala, že keď sa okolo nej obtrie nejaký chlap, tak hneď padne na kolena a zamiluje sa do nej? Ale prečo to sem teraz pletieš? Áno. Akože prečo? A vy to nevidíte? Veď to je to isté. No tak to teda vôbec nie je to isté. Jasne. Aha. A tak kde je rozdiel? Jedno je sranda a v poriadku, pretože vlk je frajer, ale druhé, tak to už je zlé, pretože toho, kto otrávil Dominiku, nepoznáme? Ubližovať niekomu nie je v poriadku. Nikdy. Za žiadnych okolností. Iba to som chcela.